Čiže opäť chýba tam systémová zmena. Chýba tam samozrejme. Viete, ja keď som v takom 2005 povedal, že pokiaľ by štrajkovali lekári, to ešte by sme nejako prežili. Pokiaľ by sa nám dostali do štrajku sestry, môžeme zavrieť podnik. Ja sa vôbec nemýlil. Žiaľ, sestry sú tak ubité a tak si sami sebe neveria, že nemajú ani vlastné odbory. Tak viete, gynekológovia bratislavskí si tu založili lekársky odborový zväz, ktorých medicínska kvalita nie tak nie je dôležitá ako kvalita toho zväzu, lebo tu škriekali, škriekajú a škriekať budú, keď už to musím tak vulgarizovať. Sestry ani len vlastné odbory nemajú. Hej, vlastne ich supluje trošku komora sestier, čo je aj neprislušná. Pokiaľ by si sestry založili vlastné odbory, ja si myslím, že slovenským zdravotníctvom by to hodne otriaslo. Ale to je snáď otázka odmeňovania. Ale keď lekár má urobiť 30 pacientov, sestra ich musí urobiť 30 plus všetky práce navyše. Podoberať im krve, podoberať im výsledky, rozdávať im, častokrát recepty písať, prevezovať. A to všetko, čo lekár ordinuje, tá sestra vykonáva podľa kompetencií, ktoré má. To znamená, ak sa tie mzdové nožnice otvorili, tak teraz sa otvorili ešte viac do tejto vlády. V zásade všetci ministri zdravotníctva hovoria, že áno, sestry sú dôležité, ich príjmy sú príliš nízke, ale nikto to nebol schopný vyriešiť. Ako sa to dá? To musí si riaditeľ nemocnice alebo lekár, ktorý má sestru zamestnanú na ambulancii riešiť. Ten ale na to zrejme nemá podmienky. Ale má. Má. Oni vychádzajú z toho hlavne riaditeľa nemocníc. To znamená, že vyššie príjmy sestier v tejto chvíli majú v rukách riaditeľa nemocníc. Tak samozrejme zamestnávateľia. A keď budú musieť zatvárať oddelenie, lebo nebudú mať sestry, zrazu sa zobudia a začnú ich hľadať. No, oni nariekajú, že celý ten finančný balík, ktorý majú k dispozícii, je nízky. Vchádzame do témy, ktorá nezaujíma našich pacientov, sú financie. Ja neviem, čo iné na to odpovedať ako číslo. Keď som preberal po Romanovi Kovačovi úrad, mali sme 42 miliard korún v systéme. Keď som odovzdával úrad Ivanovi Valentovičovi, mali sme niečo na úrovni 67. On má dneska 100. Bo pre budúci rok pri najmenšom 110, ak nie 112 miliard. To nehovorím závislivo, to hovorím žičlivo. Ak už pri týchto peniazoch sa nezlepší situácia vo financovaní, mzdách v zdravotníctve, tak už potom sa nezlepší nikdy. Lebo teraz je boom, je konjunktúra, teraz ľudia veľa odvádzajú, lebo je veľa zamestnaných. Čiže ak to zhrniem, znamená to, že nízke príjmy sestier sú dôsledkom neochoty tých zamestnávateľov dať im vyššie príjmy? Nízke príjmy sestier sú, alebo neschopnosť, sú znakom neefektívnosti a nízkej produktivity práce, keď to mám takto povedať. A ten riaditeľ by im asi dal peniaze. On naozaj míňa na zbytočné veci, on naozaj míňa na zbytočné počty ľudí, on naozaj míňa na ručnú administratívu, lebo nemá nafinancované, nainvestované do informačných systémov. On naozaj, hlavne vo veľkých aglomeráciách, v Bratislave, v Bystrici, v Košiciach, je ťažká, skrytá prezamestnanosť lekárska. Ono sa to nezdá, ale je. Samozrejme, v tých malých mestách a v tých okresoch už začínajú lekári chýbať. Znamená, on musí platiť, taká fakulta nemocnica má dneska na gynekológii spoľahlivo 50 lekárov, z toho povedzme 10 vlastných zamestnancov a 40 školských, ktorým tiež musí preplácať služby, strávne, recepty, odevy a tak ďalej. Navyše, tento zákonník práce, ktorý je, v zásade núti tých riaditeľov ísť do istého podvodu, pretože tí ľudia samozrejme robia viac, ako im povolia zákonník práce. A ten podvod sa deje dvojitým spôsobom, buď na čierno robia viacej, alebo vznikajú teraz také SROčky lekárske, ktoré sami seba predávajú vlastnému zamestnávateľovi, ale pod iným názvom, aby dodržali ten zákonník práce, že u jedného zamestnávateľa môžu mať len toľko hodín. Tak keď tu budú štyria lekári, spravíme si SRO lekár a najprv budem slúžiť v nemocnici pre môjho riaditeľa a potom sa mu budem predávať ako firma, aby som, a poviem, personálny leasing. A tie sestry sú vždy na konci toho reťasa. Žiaľ Bohu, je to tak. A žiaľ Bohu, to zase je vec, ktorá sa dosť ťažko dá riešiť zhora. Ako môže minister možno štátnym nemocniciam nariadiť mzdy, pretože sú deregulované, nemáme žiadne tabulky. Ale ja si myslím, že ani tento minister to veľmi nechce robiť, pretože to je okamžitý bumerang. Tak tam živoria v nedobrých podmienkach s nízkou produktivitou práce. A keď si pozriete takú Mickievičovú, tak aj podmienka, ktoré už ani nezodpovedajú 21. storočiu, to je stredovek. Tá nemocnica nebola vhodná podľa istých historických archívov Mickievičova na
fakultnú výukovú bázu ani v roku 1878, ak to ten profesor Kovač dobre v tých historických archívoch načítal, tak čo teraz? Poďme ďalšie veci, ktorá je veľmi pertraktovaná, úplatkárstvo. Čo s tým? Je vôbec riešiteľné, alebo to závisí od celkového stavu korupcie? Prečo nie je úplatkárstvo v Rakúsku? Celé spoločnosti. No prečo? To sa pýtam ja vás. Prečo nie je úplatkárstvo v Anglicku, kde ten systém ani veľmi dobre nefunguje? Niektorí hovoria, že lekárov na to naučili pacienti. Pacienti hovoria, lekári to od nás žiadajú, lebo potom, a keď nie priamo, tak nepriamo, pretože potom nedávajú našim príbuzným adekvátne služby. Ak mám byť úplne úprimný, tá pravda bude niekde uprostred. Naozaj, podľa môjho názoru, nenájdete veľa lekárov. Ja som sám zvedavý na diskusie tých rôznych klamov a podobných, kde naozaj reálne pýta lekár peniaze. Akože, ak mi nedáš, tak ti neurobím. Také si myslím, veľa toho nebude. S malými výnimkami, dozvela tej korupcie, alebo tej vďačnosti a korupcie, to ťažko odlišiť, bude zrejme následne. Ale ekonomovia hovoria, že ak nejaká služba, ktorá by mala byť verejná, nefunguje, tak ten pacient, aby ju získal, si ju dokúpi, aj keď neformálnym, teda úplatkárskym spôsobom. To znamená, pokiaľ ten systém nebude dobre fungovať, a žiaľ Bohu, táto vláda urobila všetko preto, aby sa korupcia zvýšila, lebo len tých 20-50 korún, keď tí pacienti dávali, už začínali mať pocit, že niečo som platil, tak niečo chcem dostať. Teraz sme to dali preč, znova je to všetko bezplatné, zvýšil sa počet návštev, čo zase predĺžuje tie rady, zvýšila sa frekvencia, čo zase zvyšuje nároky na rozpočty, zvyšuje sa predpisovanie liekov, čo zbytočne, lebo sa zase aj zvyšuje vyhadzovanie liekov. Ale v zásade, ak ten pacient raz už dal 20 korunáčku tomu lekárovi, tak už neveľmi mu potom išiel dávať v ambulantnom sektore ešte ďalej. Ak on začal v tej nemocnici platiť a mali sme to prieskumami dokázané, to nie sú vymyslené moje veci, ak on začal platiť tých 50 korún, tak začal pociťovať, že on už niečo dal, síce sa hneval, že to musí dať, ale súčasne sa reálne a prieskumami dokázané, teda anonymnými prieskumami pacientov, znížila miera korupcie. To znamená, tá účasť toho pacienta, ktorá bola vo veľmi symbolických poplatkoch, znižovala tú korupčnú hranicu, lebo on už zaplatil. Takže ten množstvo faktorov, korumpuje sa za uprednostňovanie, korumpuje sa, aby nemal také dlhé čakacie lehoty na endoprotézy, pretože nie sú zriadené, hoci zákon predpokladá, že bude usmernenie alebo vyhláška, alebo chcete nižšia zákona norma o čakacích lehotách, za akých podmienok, kedy pacient na čo môže čakať. Chce to čakať, kým sa vymenia generácia? Ale nie. Chce to... Viete, s takou nostalgiou musím povedať, že chcelo by to pokračovať s istými modernými zmenami, možno tie balíky služieb, ktoré teraz v Čechách idú zvažovať a inými vecami. Chcelo by to pokračovať v tom trende tej materializácie a tej zvyšovania efektívnosti systému. A žiaľ Bohu, keď sme to už niekam dostali, akokoľvek ľudia nadávali a bolo to nepopulárne, si na to zvykli a boli s tým už aj vyrovnaní, tak keď sme už trošku ich naučili, aspoň tie základné veci a bolo treba v tom pokračovať, tak teraz sme otvorili stavidla bezbrejej spotreby, ale súčasne sa budú zhoršovať tie parametre toho poskytovania tej služby. A teda tá otázka znie, či rádové 30% náraz financí za 2 roky o 30% zlepšil, alebo aspoň o 10% zlepšil, alebo aspoň o percento zlepšil to pôsobenie zdravotníctva. A tu treba povedať, teraz to musím povedať ako bývalý minister, že samozrejme my priebežne túto vládu môžeme hodnotiť, ale pre voličov je dôležitá otázka na konci tohto volebného obdobia, či tá vláda odovzdala Slovensko v lepšom stave, ako ho prevzala na mojom rezorte, či to zdravotníctvo je lepšie v roku 2010, vľudnejšie, príjemnejšie, modernejšie. Na akým smerom to ide? Ja si myslím, že ľudia to zatiaľ aj vy hovoríte, že máte množstvo otázok, zatiaľ nepociťujú.
ešte rok môže hovoriť nejaký Fico, alebo nejaký Paška, alebo nejaký Valentovič, že to zdevastoval zajazd, lebo také musia hovoriť, hoci neobvykle dlho sa vyhovárajú. No, lebo treba úprimne povedať, že tá kritika na tieto veci, o ktorých hovoríme, bola aj za vás. Samozrejme. Otázka je trend. Či sme my robili kroky, o ktorých sme boli presvedčení, že budú do budúcna vytvárať podmienky pre zlepšovanie, alebo naopak, to, čo sme my urobili, bolo znegované, otvorené boli stavidlá. Súčasne je tam v systéme, pretože sa tá ekonomika neuveriteľným spôsobom rozbehla. Ako som minule počul vďaka Ficovi, ktorý povedal, že za 12 mesiacov jeho vláda urobila viac ako ostatné za 15 rokov, čo už považujem zaozaj za obdivuhodné vyjadrenie. A práve apelujem aj na voličov, apelujem aj na občanov, apelujem aj na pacientov, aby porovnávali, či naozaj to zdravotníctvo je o toľko lepšie, ako im kdosi sľuboval, alebo či nedaj Bože, ten rezort nebude odovzdávaný v roku 2010 nejakému inému, možno ešte v horšom stave, ako som ho odovzdal ja. Veď to je to kľúčové, čo tí ľudia musia vidieť. A otázky, ktoré vy dostávate, ale na otázky, ktoré častokrát musím aj odpovedať, otázky o korupcii, o čakaní, o nevľudnosti, o špinavých izbách, o žiadnom prádle, o studenej strave, o tom, že nemajú toaletný papier a tak ďalej, sa vôbec nezmenili. Tak na čo slúži ten nekonečný ekonomický rast? Na čo slúžia tie desiatky miliard korún, ktoré tam prišli navyše, keď ľudia nie sú ani o percento spokojnejšie, ak nie sú ešte nespokojnejšie? Každopádne na tieto otázky je to isté. Bude mať možnosť odpovedať aj súčasný minister zdravotníctva Ivan Valentovič, ak príjme naše pozvanie, pretože sme ho do tej relácie pozývali. Čakáme na vyjadrenie. Vám ďakujeme veľmi pekne za to, že ste prišli a s vami sa uvidíme na budúce.